spali, takže v útorok po penaltovom rozstrele sme postúpili do ďalšieho kola pohára. Ako ty vidíš tie výkony brankárov, tvojich zverencov? Najprv Kamenár v tom zápase, potom Domino v tom penaltovom rozstrele. Tak Ľubo v podstate splnil to, čo sa od neho očakávalo. Ľubo je spoľahlivý brankár, skúsený, ktorý vie dať tomu mužstvu taký pokoj, čo v podstate v tom zápase aj potvrdil. A boli sme istý čas zápase pod dosť veľkým tlakom a myslím, že nás tam aj podržal. Domino nakoniec na ten rozstrel. Postúpili sme, aj keď možno nie úplne jeho zásluhou, ale dal si ho tam teda. Tak čakali sme na výsledky nejakých vyšetrení a keďže tie sa ukázali ako dobre, tak sme sa rozhodli, že ho zavoláme, aj keď necestoval s nami, špeciálne pre tento prípad, keby prišlo k penaltovému rozstrelu, pretože sa mu na penaltách darí, je v tom dobrý a chceli sme to využiť. Aká je teraz situácia pred tým zajtrajším zápasom z tvojho pohľadu, teda tí brankári sú v poriadku, obidvaja pripravení nastúpiť, alebo ešte nevieš, nemáš jasno, kto bude zajtra chytať? Tak vyzerá to tak, že Domino asi bude pripravený, ale každopádne nachystaní sú aj Ľubo, aj Denis Chudý, takže nemali by sme mať tu problém. Senica je zatiaľ jediné mužstvo, ktoré nás porazilo v doterajšom priebehu sezóny, keď nerátam teda tú kontumačnú výhru. Ako sa chystáte na tento zápas? Bude tam nejaká snaha o nejaký revanš? Ten futbal by som nenazval nejakým revanšom. Samozrejme, chceme vyhrať každý zápas, ale vieme, že nás čaká veľmi ťažké stretnutie, pretože Senica má svoju kvalitu, sú dobre organizovaní vzadu a určite to nebude ľahké. Sme na to pripravení a veríme, že to zvládneme zajtra. Sebo, zajtra nás čaká ďalší zápas Fortuna Ligy. Bude to v podstate tretí zápas za posledných 7 dní. Ako sa cítite ako vy hráči, ktorí ste pomerne dosť vyťažení? Tak samozrejme, že sme radi, že sú tie zápasy. Je vždy lepšie proste hrať ako, určite to baví viacej hrať ako trénovať. Ale tak po týchto zápasoch treba zvládnuť ešte tento zápas a potom budeme mať voľno, čiže si dobre oddychneme. Ale myslím, že sme fyzicky na tom poriadku a myslím, že ten zápas úplne v poriadku zvládneme. Spomínaš si na ten zápas v Senici? To bol jediná prehra na zelenom trávniku do terajšom priebehu súťaže. Bol taký nešťastný záver. Hej, spomínam si, tak musíme sa poučiť z tých chýb, ktoré sme spravili v tom zápase, čo nás vlastne stalo ten výsledok, keďže sme ešte v nejakej 87. myslím, že vyhrávali. Čiže na to si musíme dať pozor a aspoň vieme teraz, že čo môžeme od nich čakať. Z toho vyplýva, že predpokladáš, že ten priebeh by mohol byť taký podobný, že Senica sa zavrie na svoju polovičku a budete ho opäť dobíjať? Tak ťažko predpokladať, ale myslím si, že ten zápas bude tak prebiehať, že proste ich dotlačíme svojou kvalitou, že ich proste zavrieme na ich polke a budeme stále len vlastne dobíjať tú bránu a dúfam, že sa nám podarí streliť taký rýchly gól, ktorý by otvoril ten zápas, čo by viac hralo do kráľa. V Podbrezovej ste dali dva rýchle góly, ale tie sa nakoniec ukázali možno trocha ako keby, nechcem nazvať, že uspávajúce, ale možno ste polavili troška v tej koncentrácii, takže aj tohoto sa treba vystrihať. Tak samozrejme, dali sme tam dva rýchle góly, ktoré sme chceli vlastne dať, že pojeme do vysokého presingu. Ten zápas nám bohužiaľ moc nevyšiel, ako čo sa týka aj všeobecne výkonov, tak neviem, treba si na to dávať pozor, jasné, že tie prvé góly by mali byť také motivujúce do toho ďalšieho a rýchlo uzavrieť ten zápas, lebo ten výsledok napríklad 2-0, ako bol v Podbrezovej, je veľmi zradný. Vy vzadu v tej defenzíve zatiaľ šliapete v líge dobre, dlho ste nedostali gól, teraz nastúpite proti najlepšiemu strelcovi ligy. Aj ste sa nejak chystali na toho Sukisu, alebo vôbec berete ho ako súčasť mužstva? Tak bereme ako súčasť mužstva, teda ja osobne som sa napríklad na neho nejako nepripravoval. Ale tak určite si pozrieme nejaké videá, že čo má také typické pre neho, ale myslím si, že budeme mať natoľko takú kvalitu, že proste sa nedostane ani do nejakej šance.